Nebehávám ti dá, pobrľať mám. Som sa nedošťal, jak ty. Ty kokos, ty sa doštíš a tam budeš spať do piče. Hovno. Majo, kurva, Majo. Ja mám. Kurva, Majo, bojí sa more. Že ja ti vidím, najebaný more. To môžeš zavrieť oči na chvíľu. Lebo sa kurva máš byť. Dajte mi pokoj, hoďte sa na mleko. Aj keď si taký bezvládny. Taká dobrá, kurva. Kde som náš za mňa? Čo to bolo? Marek. To si ja pamätám, dobre. Poď sem, nech to zožereš. Nie. Poď sem, ty vyjebane zeberla. Evran ti to doríte potom do hlavy. To zaškrtím si. Bojka príde. Poď k nemu. Poď, na pérovku, bez play, dávaj. Strieľaj sa, doň. Daj ten kokos. Chod do piče.